More si sa pre ten gaz doľa, keby si na kokot sa dal. Čo ti je? Normálně, keby na včerasku ciciru. Čo je? Protože když se nahnu... Gangbang, Black Mamba. Když se nahnu takhle, tak se bojím, že to spadne ten mobil. Dúfam, že tam budú aj tieto hlasové vsuvky. Nech im rozjebe české predkošky. Ich otvorí, ty kokot, jak banán. Debil. Ty vole, toho kdyby někdo slyšel, ty vole, kdybych nechal jenom zapojit ten zvuk, ty vole. Tak to video, kámo, bude mít, ty vole, 1000 zobrazení. Nahrává. No, tak potom čo? Kokot, zajtra všetci budú kupovať predkošky. Zajtra dojdu k urologovi, že prosím vás, máte ešte tie predkošky, čo ste dávali dole v 75. všetkým tým Židom? Že prilepte mi jednu. Lebo mne praskol kokot, keď som včera videl toto video. Já myslím, že ty fakt vyjebal, jak to vole. Debil, ty vole.